Momenty, ktoré priniesli radosť na adresu Petra Mazana. Tam to taktiež skončilo 2-0. Celkovo totiž vo štvrtom kole padlo až 39 gólov v 8 zápasoch. Táto rozhrávka nebola ideálna, pretože Tobiáš Giviš to neočakával a Pohronie môže potrestať chybu hostí. 8. minúta končí. Uvidíme, či sa bude do diania. Už poznáme jeden konečný rezultát. Dnes kolo číslo 8 otvorili v Trebišove. Trebišovčania napokon s Dolným Kubínom. Ďalšia snaha domáceho tímu. Dobrá Luptáková pri zápasoch až 15 inkasovaných gólov. Dnes teda pribudol 16. z kopačky Prokopa. Toto offside nebol určite a to znamená, že tým FK Pohronie sa môže presunúť na superovú. Bežecký má návrh, Hurgela sa dostal cez Halabrína, neprepasíroval to na Masarika, ešte jedna možnosť na zakončenie. Horvát. Žata. My už sa blížime k polhodine tohto zápasu. Koho sme zatiaľ nevideli. Dlhý pas na Adama Horváta. Ten loptu stihne. Horvát, Masaryk. Mazan. Lupták. Lupták sa veľmi pekne zbavil Begalu. Lupták môže postupovať dopredu. Zasiahnuť v priebehu stretnutia do deja zápasu a byť... Sporovať ofenzívu pravdepodobne skôr z krídelného priestoru. Samozrejme, úvodný gól padol po pol minúte stretnutia. Tak to je určite niečo, s čím sme nepočítali. Horvát. Šlosár, Laktionov, Jokel či Štefan Pekár. Minimálne v troch pri superi dával radšej pozor. A takisto pozitívne, že si Šikula verí a je istý. Tak opäť pripomenulo zaváhania zo zápasu s Petržalkou, tie časté samostatné úniky, ale takisto aj začiatok tejto sezóny, avšak problémy majú. Naplnili predpoklady toho, že to môže byť zaujímavá gólová prestrelka. 4 góly. Sú nimi Norbert Gula a Vladimír Cifranič. Tak nakopáva za seba Pekár dopredu k Pekárovi. Pekár na pravej strane hľadá Urgel.